Ta pravá beznaděj, to není, když na problém není řešení. Beznaděj je, když to, co jednoho uzdraví, je pro druhého prudký jed v číši s nábojem. Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem JavaScriptu na fantastickej stránke menom Vakata. Prechádzame na tému z kapitoly priradenie objektu. Už sme priraďovali k premennej inú hodnotu, inú primitívnu hodnotu. Teraz budeme priraďovať k premennej, ktorá už obsahuje referenciu na nejaký objekt, iný objekt. Nasleduje teória. Tak tu je to, čo som vám pred chvíľou povedal, že už sme sa naučili priraďovať k premennej inú primitívnu hodnotu. Teraz sa naučíme, čo sa stane a ako to urobíme, keď chceme priradiť k premennej referenciu na iný objekt. Na prvých dvoch riadkoch máme deklarácie a inicializácie dvoch premenných. Naskôr si vytvoríme prázdny objekt, potom meno premennej a nastavíme referenciu na tento prázdny objekt. Riadok 1 je hotový, opäť prázdny objekt, tam už máme vlastnosť A. Nastavíme primitívnu číselnú hodnotu 5. Vytvoríme si premennú y a dáme referenciu na tento objekt. Na riadku 3 máme priradenie. Na pravej strane tohto priradenia máme premennú. Takže sa pozrieme, kde tá premenná sa nachádza a čo je jej hodnotou. Jej hodnotou je odkaz na tento objekt. A teraz zmeníme referenciu pre premennú x. Premenná x momentálne ukazuje na tento prázdny objekt. Ale na riadku 3 sa hovorí, že do premennej x máme priradiť hodnotu premennej y a hodnotou premennej y je referencia na tento objekt. Takže si klikneme na tú hodnotu a jednoducho zmeníme referenciu, tým sa nám stará referencia zmaže, pretože nie je možné, aby jedna premenná mala dve hodnoty. To znamená, nie sú možné ani referencie na dva rôzne objekty. Na riadku 4 si najskôr musíme vytvoriť ten prázdny nový objekt. No a potom zmeníme referenciu pre premennú y. Už nebude ukazovať rovnako ako premenná x na tento objekt. Vidíme, že pri objektoch je možné zdieľanie. Obidve premenné ukazujú na ten istý objekt. Keby sme mali primitívnu hodnotu, tak to nie je možné. Keby sme mali 5 tu a 5 tu, to sú dve rôzne 5. Tak ideme zmeniť tú referenciu jednoducho. Nastavíme referenciu, určíme nový cieľ, stará referencia sa odstráni. No a tým sme sa dostali na koniec tejto teórie. Dúfam, že si spolu so mňou poviete Vakata. Pochopil som to. Majte sa.